Rádio Viva. Lounge s Tomášom Juríčekom. No musím povedať, že na túto 13. hodinu som sa ja prudko tešil, pretože predo mnou už sedí človek, ktorý sa volá Denis Drahovský a tento človek sa profesionálne, prosím, pekne venuje. A teraz mi to musíš, Denis, vysvetliť, že brúseniu alebo ostreniu? Obidvom. No ahoj, čau, vítaj medzi nami. Musíš nám to vysvetliť, že aký je medzi tým rozdiel, pretože ja som si pozeral teraz web, hej, a tam je, že venujeme sa brúseniu, venujeme sa ostreniu a venujeme sa lešteniu. To leštenie necháme na potom, ale aký je rozdiel medzi medzi brúsením a ostrením? Povieme to tak úplne laicky. Ostrenie je vlastne ostrenie noža, ktorý už je nabrúsený. To väčšinou robievajú mesiari alebo kuchári, že si ho vlastne prejdú na ocielke. A to je vlastne ostrenie, alebo to môže byť nazvanie ako lapovanie na koži. Tým pádom vlastne oživujú ostrie toho noža. A samotné brúsenie je vlastne, keď máme nejakú defektáciu na nože alebo potrebujeme spraviť nejakú novú geometriu na tom noži alebo vytvoriť nejakú novú pazetu alebo nejaký nový výbrus. Takže vtedy sa vlastne nôž brúsi a vytvára sa nové ostrie, nová fazeta. OK, čiže laicky povedané, ak by som náhodou niekedy svoj nôž dostal do takého štádia, že už sú tam rôzne odštiepenia, priehlbiny a jednoducho zmeny tvaru, ktoré nechcem a sú neakceptovateľné, tak potom sa musí ten nôž najskôr prebrúsiť a potom naostriť. Presne tak. Dobre, tak toto máme vyriešené a teraz musíme vyriešiť inú záhadu, že ako sa taký mladý junák ako ty k takémuto niečomu dostane. No ďakujem za kompliment, už mi ťahá na 40. A to bol úplne taký bizár, jak sa hovorí, že za každým úspešným podnikateľom alebo za každým úspešným mužom hľadaj ženu. Jedného krásneho dňa, keď bola ešte korona, také tie dni, kedy sme museli byť zavretí, tak moja pani manželka kosila na záhrade a len som počul taký krík a nadávky, že zas to nekosí ten nôž od tej kosačky a prečo to nevie spraviť a prečo to nevie nabrúsiť alebo dať niekomu. No a vtedy vlastne vznikla taká tá idea a vlastne v mojej hlave taký prvotný biznis plán, že teda však akože tuto na okolí nič také nie je, že tak mohli by sme niečo vyskúšať, čo sa týka brúsenia, nielen nožov, ale aj kosačkových nožov a aj iných náradí tým, že ja som vlastne študoval gastronómiu na hotelovej akadémii v Piešťanoch. Aha, takže tam si mal taký prvý kontakt s tými nožmi možno. Prvý kontakt bol určite tam v kuchyni, aj keď akože ja som sa venoval bartenderingu a tak ďalej, ale milujem do dnešného dňa variť, milujem ostré nože, milujem outdoorové nože. Čiže tam už bol taký ten prvotný kontakt, ale vlastne ten kick-off toho dala moja žena. OK, tak vidíš, sa nám to potvrdilo, to, čo si povedal na začiatku. A teda Keď sa ty tak akože niekomu predstavuješ, tak čo povieš, že ja som Denis Brúsič alebo Denis Ostrič? Ja som Denis. Denis. Nie, keď sa ťa opýtaš, že čomu sa venuješ, vieš, že ako sa predstavíš vlastne? Ja som Denis, čo má nabrúsi nož. Výborne, dobre, tak toto máme úplne že stanovené. Povedal si, že napríklad nože od kosačky, Čiže čo všetko sa ti už dostalo pod ruky? Ježišmaria, brúsime v podstate úplne všetko od sekier, cez dláta, nožnice, kadernícke nožnice, záhradné nožnice, ale samozrejme ja mám najväčšiu tú úchylku a radosť toho, keď robím nejaké dobré, kvalitné japonské nože alebo nejaké dobré, kvalitné značkové outdoorové nože. Ale samozrejme nechcem teraz poslucháčov nejako zavádzať, lebo veľa ľudí sa aj hanbí, že napríklad má nejaké staré nože doma, nejaké nemenovaných obchodov, alebo ešte začia z komunizmu a hambia sa to dávať naostriť alebo nabrúsiť. A to je trošku chyba, lebo ak má človek k tomu nejaký citový vzťah, či už je to nôž starý, alebo drahý, alebo lacný, tak určite si zaslúži každý nôž takzvané pohľadenie, nové vybrúsenie a aby bol funkčný. A keď mám k tomu nejaký citový vzťah k tomu nožu, alebo k tej sekeri, alebo nožnice, tak ľudia by sa nemali hanbiť za to, dávať si to prebrúsiť. No, to je dobre, čo hovoríš, pretože ja napríklad mám doma v kuchyni nôž, ktorý stál v prepočte, ja neviem, možno 15 eur, hej, ale mám k nemu citový vzťah, pretože bol som už teraz mojou ženou, bol som na výlete a strašne sa mi ten nôž páčil, hej, a povedal som si, že ja ho chcem, že ja si ho kúpim. A počúvaj, úplne je perfektný, kým nie je teda tupý jak. Ale potom mám aj nôž, ktorý bol, že to som dostal na sviatok a je to tiež nôž japonského typu a bol teda podstatne drahší. A obidva si zaslúžia, aby boli predsa naostrené. Takže aj k tebe sa dostanú nože, ktoré sú, povedzme si,
na rovinu, že také, že vzácnejšie, ale aj úplne obyčajné a bežné nože, že nemáš problém s tým zvládnuť naostriť, nabrúsiť aj jeden aj druhý? Absolútne nie, ja vôbec tomu nedávam nejaký rozdiel alebo nejakú váhu, nôž berem ako nôž, či je to nôž za 1000 eur, či je to nôž za 10 eur. Stávame sa k tomu rovnako. Ide to tým istým procesom, samozrejme sú tam nejaké iné procesy, lebo musíme vedieť typológiu toho noža, výbrusu a tak ďalej, ocele a tak ďalej, ale určite je to úplne jedno. No výborne. Ty si už načrtol aj ten proces, že ako na to, tak tým jednotlivým krokom sa budeme už o chvíľu venovať. Tá debata sa nám poriadne vyostrí, mám taký pocit, ale v dobrom nie je sa čoho báť. Ideme si ale niečo dobré aj zahrať. Ostaňte s nami, počúvate Lunchtime a Rádio Viva. Rádio Viva. Lunch s Tomášom Juríčekom. Ja musím povedať, že vždy rád stretnem človeka a rád sa s ním rozprávam, pokiaľ jeho hobby a jeho vášenie zároveň a jeho prácou, a teda Denis Drahovský je jeden z tých ľudí, ktorý má to šťastie, že si takéto niečo môže povedať. Je tak, Denis? Je to tvoja vášeň a zároveň hobby a zároveň aj práca? A teraz hovoríme o tom brúsení a ostrení nožov. Je to tak, začína to byť už dokonca až taká droga. Obsesia. Obsesia. Lebo ono to začalo tým, že najprv jeden kamienok, druhý kamienok, potom taký prístroj, tak onaký prístroj, potom jedna knižka, druhá knižka a už to išlo. No dobré, toto teraz musíme vysvetliť, pretože ja som si istý, že aj medzi posluchačmi teraz sú takí, ktorých to možno niekde v útrobách láka, ale nevedia možno, že ako sa do toho pustiť, tak skúsme teraz vysvetliť to, čo si povedal, že jeden kamienok, druhý kamienok, akože o akých kamienkoch hovoríš? Hovoríme o japonských vodných kameňoch. Čiže brúsne kamene, hej? Brúsne kamene, samozrejme. Ono tých kameňov je strašne veľa. Už sú aj poeurópštené, sú dokonca americké, som videl aj africké. Áno. Dokonca máme nejaké slovenské, nejaké české kamene. Ale teda ja primárne zbieram a venujem sa, alebo respektíve brúsim hlavne na tých japonských, alebo aj azijských. A ono to začalo v podstate tak, že našiel si nejaké YouTubeové videá, kde máš nejaké know-how o tom brúsení, že ako má začať. A jak sme sa rozprávali predtým, tak v každé to video ti ukazuje úplne iné know-how a iný spôsob brúsenia na týchto vodných japonských kameňoch. A potom som si tak povedal, že tak som úplne z toho dopletený, že tak idem si takou svojou vlastnou cestou a kúpil som si jednu takú veľmi dobrú knižku japonskú, kde som sa vlastne dočítal, že to brúsenie sa má hlavne robiť čistou myslou a aby v tom bol nejaký komfort a vyčistenie hlavy. Ja som sa nedávno začal venovať tomuto domácemu brúseniu a ostreniu nožov a teda tiež som si zaobstaral japonské brúsne kamene. A teda musím povedať, že do takého tranzu, ako sa dostanem pri ostrení nožov kuchynských, to ako ja neviem, že pri čom som sa dostal do takéhoto podobného tranzu. Mne sa žena smeje, keď ide uspávať deti a teda o 3 hodiny neskôr ma v rovnakej polohe nájde, ako stále sa snažím nabrúsiť tie nože, ale mne to teda nejde, tebe to už ide. No a aký je rozdiel medzi tými kameňmi? Skúsme toto možno povedať ľuďom, že, lebo to je takisto, že ja som si išiel teda zaobstarať nejaký ten brúsny kameň a vôbec som netušil, že aký, lebo ich bolo milión. Jasne. Toto by bola debata na 5 hodín. Poviem to tak úplne zjednodušenie. Na každý druh ocele je iný kameň. Výborne. Dobre. To je základ. Takže treba vedieť, ako máme oceľ, hej? Ale veľa ľudí nevie. A treba vedieť hlavne, že ak ideme robiť výbrus, zase bavíme úplne o niečom inom, takže tých výbrusov je dosť veľa. A samozrejme aj aký máme v ruke nôž, lebo tých nôžov máme tiež rozkategorizované do veľa spôsobov, kategórií. Takže treba vedieť, čo idem brúsiť, ako idem brúsiť, aký materiál idem brúsiť a podľa toho si vyberám brúsny kameň. Ten základný princíp tých brúsnych kameňov je vedieť tú zrnitosť, od ktorej chcem začať. Čiže o tej hrubšej zrnitosti. To je to číslo, ktoré často sa uvádza pri tých kameňoch. Alebo farba. Niekto to označuje farbou, niekto to označuje číslom, niekto to dokonca označuje znakmi. Takže to záleží od toho výrobcu. Je to veľmi také špecifické. A vlastne máme najhrubšiu zrnitosť, ktorá môže začínať od nejakého 120-kového gridu. To sú väčšinou tie nízke čísla, ktoré vlastne majú najvyšší odber materiálu noža z tej ocele.
A dostávame sa až na nejakú 15 000, 20 000, 30 000. A to je na čo, prosím ťa? To už je doložťovanie do zrkadlového ostria, kde už chceme dostať, že vysoký lesk, žiletkové ostrie. Jasné, to keby sa paničky chceli pri kráni zeleniny do nedeľnej polivočky aj vidieť, hej, v tom. Jasné, rozumiem. Alebo spraviť si nejaké selfie. Hej, OK. A teraz ty si povedal, že rôzne typy brúsenia? Akože výbrusu, tak si to povedal. A čo si pod tým máme predstaviť? No, každý nôž má nejakú svoju kategóriu, nejakú svoju funkčnosť. Čo sa rovná, že každý nôž má iný výbrus. Poznáme také základné výbrusy. Konvexný výbrus, flat výbrus, čiže rovný výbrus, ktorý väčšinou býva aj na tých kuchyňákoch. Potom býva semikonvex, potom býva skandy výbrus, to je zase na škandinávskych nožoch. A mohli by sme sa rozprávať ďalej a ďalej. Jasné. Ty často používaš taký pojem aj vo svojich videách, ktoré si ľudia môžu pozrieť na sociálnych sieťach, napríklad na Instagrame, tam som si to ja všimol u teba a hovoríš, že fabrický výbrus. Čo je fabrický výbrus? Fabrický výbrus je vlastne výbrus, ktorý je spravený z tej danej fabriky, ktorá vyrába ten daný druh noža. Čiže tak, ako nám príde, hej, ako ho kúpime, rozbalíme a je to vlastne fabrický výbrus, ktorý nie je v našich očiach brusiara dokonalý, alebo nemá takú tú adekvátnu ostrosť, pomer cenovka, kvalita tej daného cele. A preto my hovoríme s každým našim zákazníkom, keď si kúpia ten nôž, či už má cenovku 10 eur alebo 400 eur, je vždycky dobre si ho dať prebrúsiť. Vždy. No, lebo potom dostaneme vlastne to, čo sme chceli. Veľakrát sa stane, že ľudia sú sklamaní a volajú nám a kúpili sme si takú sekeru, onaký nôž, dali sme za to veľké peniaze. Ale je to tupe. Ty používaš takú krabičku a to tiež, teraz zbytočne budem o tom dlho rozprávať, ľudia to vo videách zbadajú a videl som to pri viacerých vás, ktorí sa venujete ostraňu a brúseniu, že máte takú krabičku, vyzerá to jak, ja neviem, predstavte si váhu kuchynskú, hej, ale ty tam pritlačíš do niečoho nôž a čo ti to povie? Tam ti nejaké číslo vybehne a čo to znamená, čo to je zač? Je to vlastne Best Certified merač ostrosti. To existuje niečo také? Áno, existuje to už, sa mi zdá, že nejaký 5. 6. rok. Okay. Boli spravené, tuším, 3 kategórie. Jedna ti merá vlastne hodnoty v desatinách, druhá v jednotkách dokonca až. Takže čím máš nižšiu hodnotu na tom merači, tak tým je ostrosť lepšia. Aha, jasné. Čím menšie číslo, tým ostrejší nôž. Ono to je potom kategorizované podľa takého grafu, kde máš presne napísané čísla a tam máš krásne napísaný popisok, že vlastne, že to je žiletkové ostrie, to sa používa napríklad pri britvách. Jasné. No tak pri japonských nožoch. Vieš to takto z pamäti, že pri britvách, že aké je asi to číslo? Je to niečo medzi 40 a 60. 40 a 60 a keď bežne si kúpime nejaký klasický nôž a ten fabrický výbrus, vieš to porovnať? Že fabrický výbrus býva od tých 350 do tých 200. A sakra, tak to je teda poriadny rozdiel. Takto si to asi budú môcť teraz tí ľudia predstaviť, že aký je to rozdiel, hej? Samozrejme, ono je viacero možností, ako to testovať. Nemusí to byť priamo na tom merači, dá sa to napríklad na nechte tým, že zarežeme do nechtu trošičku na povrch. Jasné. A ak má vlastne to ostré hladký prierez alebo hladký taký šmik, tak cítime, že je úplne že krásne vybrusený, že sa vôbec nezadrháva. Jasné. Potom sa dá štandardne na papieri testovať, alebo ako vidíš, mám nejaké také flaky na rukách. Áno. To sú také tie hluché miesta, kedy sa s tým holíme. Ale sme dvaja. Ja tu mám teraz jeden takýto a možno kedy sa s tým holíme, či už pre inštruktážne videá, alebo pre to, aby sme ukázali našim zákazníkom, že naozaj tie ich nože, alebo sekery, alebo nožnice holia ako britva. Ty si spomenul, a zase sa vrátim k tomu, ale spomenul si, že si prečítal nejakú japonskú knižku a tá japonská knižka sa venovala priamo ostreniu alebo brúseniu, alebo to bola kniha o niečom úplne inom, akurát hovorila aj o takýchto veciach? Nie, bolo to špeciálne vydaná edícia od jedného majstra brúsiča priamo od Tokia. Vlastne on býval kúsoček od Tokia, on už bohužiaľ zomrel, ale je to jeden z najoznávenejších brúsičov, nielen katán, ale aj samurajských mečov a japonských nožov. A on vlastne vysvetľoval tie techniky brúsenia a vlastne, že je to brúsenie taká meditácia. To je. A ty si už viackrát teda spomenul to Japonsko a ja som si všimol aj u teba v tých videách, že často istým spôsobom odkazuješ na tú nejakú japonskú kultúru a filozofiu a tak ďalej. Ono asi
pochopiteľne, pokiaľ ide o brúsenie a ostrenie nožov a tých katán, tak rozumiem prečo, ale teda čím ti to je blízke práve tá japonská kultúra? Aj si navštívil Japonsko? Japonsko som ešte nenavštívil. Robil som tam iba kurz online počas korony na brúsenie. Samozrejme strašne tam chcem ísť, ale ešte chcem počkať chvíľku, keď deti vyrastú, aby sme tam išli a užili si to všetci. A je mi to veľmi blízke aj kultúrou, aj gastronómiou. Milujem japonskú gastronómiu. A tým, že teda to ostrenie a najlepší nožiari pochádzajú z Japonska, tak ja som sa do toho v podstate tak strašne zahlbil a študujem to a nasávam to a snažím sa to priniesť aj do toho nášho brúsenia. A preto robíme aj každému zákazníkovi vlastne také špecifické videá, kde poukazujeme na to tradičné japonské brúsenie. Na japonské nože dávame tú červenú bambusovú šnúrku. Na to sa ťa chcem opýtať. Mám to tuto napísané, že redcord, alebo bambusová redcord, alebo ako to je? Bambu redcord. Bambu redcord, čo to je, prosím ťa, aby sme to vysvetlili teda? Je to podľa tradičnej japonskej kultúry u nožiarov alebo u brusičov je to vlastne taký label toho, že ak brusič správne nabrusí ten nôž, tak dáva tam tú červenú šnúrku. A ktorá vlastne má dva významy. Chráni majiteľa noža a chráni ten nôž. Lebo Japonci majú v podstate takú ideológiu, že ten nôž má dušu. No. Idú si tým. Jasné, vidíš, tak chcel som sa dostať k procesu, ale toľko zaujímavých vecí je okolo toho, že jeden by možno nepovedal, takže o samotnom tom procese brúsenia a ostrenia si povieme už o chvíľu. Ostaňte s nami, ideme si niečo dobre zahrať. Lunch s Tomášom Juríčekom. Pozdravujeme z Lunchtimeu, pretože so mnou je tu štúdiu aj Denis Drahovský a s ním sa rozprávam práve o brúsení, leštení a ostrení nožov. Denis, ešte raz ahoj. Ahojte. No a poďme sa pozrieť teda bližšie na ten proces toho brúsenia a ostrenia. Ako to prebieha? Ono veľmi záleží, že aký nôž ideme brúsiť, ostriť. Tak zoberme si také, že čo ľudia asi každý má doma, to znamená nejaký klasický kuchynský nôž. Prvá vec, ktorú my vlastne robíme, je vždycky, že ideme sa pozrieť, aký má výbrus. Lebo ten kuchyňak môže mať tiež samozrejme rôzne výbrusy a záleží od kategórie toho noža. A potom druhá vec je, akú má defektáciu. Defektácia znamená, že či má fazetu vyzubenú, alebo či je tam nejaká odlomená špička, alebo hocičo, čo môže nejako vadiť v tom procese brúsenia, kedy by sme museli napríklad upravovať geometriu alebo robiť úplne na novo výbrus alebo tú novú fazetu. Jasné, ale počkaj, čiže keď napríklad odlomí niekto špičku noža, tak nemusí rovno ten nôž vyhadzovať? Nie, vôbec. A to je práve, dnes to je veľmi dobrá otázka, lebo veľa ľudí toto robí. A je to veľká škoda, lebo si myslia, že tak už mám zničený nôž a teraz a čo s ním? No a to je úplne jednoduché, lebo tá geometria, vlastne tá špička sa dá upraviť veľmi jednoducho. Dokonca sme mali nože, ktoré boli na polovicu zlomené a my vieme spraviť z toho stále funkčný nôž. No ale taký pidi nôžik, nie? Taký pidi, ale stále funkčný. Stále funkčný, čiže netreba to hneď vyjadzovať. Jasné. Ale dá sa to krásne upraviť a upraviť. Dobre, čiže niekto ti donesie alebo pošle tupý nôž. A vy skontrolujete ten výbrus, dobre, a čo potom? Potom tú defektáciu, pozrieme sa, že kde má nejaký defekt a podľa toho ideme buď robiť novú fazetu alebo nový výbrus. A samozrejme ešte dôležité, predtým si otestujeme ostrosť na tom merači, aby sme vedeli, že ak nemá napríklad defektáciu, že je fajn, ale nie tupý, tak aby sme vedeli, že na jakom gride začať. Že na jakej tej zrnitosti začať. Potom samozrejme máme také 3 základné kategórie brúsenia. Niekto brúsi na pásových brúskach, tam sa vymeniajú pásy, funguje to na nejakej mechanizácii. Potom máme také prístroje, ako je napríklad Tormek, to si určite počul. Nie. To je švédska brúska, vodná tiež, nízkootáčková. Oni majú, tuším sa mi zdá, že 5 druhov tých brúsok. My tiež máme v dielni niektoré z týchto Tormekov. Na nich tiež upravujeme nože alebo brúsime.
Alebo ak sa jedná fakt, že o nejaký kvalitnejší nôž a ideme robiť nejaký japonský nôž, tak samozrejme ideme priamo na tie vodné kamene japonské a na tom prosíme. Asi nemá veľmi význam pýtať sa, že čo z toho trvá najdlhšie, však? Že ktorá z tých metód. Predpokladám, že tie vodné kamene, že to je najdlhší proces. Keď už to má človek v ruke, tak dokáže spraviť ten nôž do tých 30 minút, 40 minút, čo to dá. Ideš v podstate, my chodíme štandardne cez tých 6 až 7 kameňov, plus na konci lapujeme. Čo znamená lapovanie? Lapovanie je vlastne zhádzovanie ihly z fazetky, alebo tým, jak brusíme ľavú stranu, pravú stranu, tak sa nám tvorí taká mikroihla na tej fazetke a tu potrebujeme nejakým spôsobom zhodiť, aby bol ten prierez úplne že hladký, aby nezadrhával. Čiže môžeme to lapovať buď na nejakej koži, kedy sa lapovali, barberi starí lapovali napríklad britvy na opaskoch a tak ďalej. Teraz sa to dávajú rôzne pasty na tie opasky alebo na nejaké doštičky, kde máme kožu a tak ďalej. Alebo ak máme nejaký tormek alebo lešťace prístroje, kde máme nejaké kotúče, kde sa dá zhodiť tá ihla, tak vlastne vylapujeme to, zhodíme tú ihlu a potom vlastne ideme už finišujeme. A nôž je hotový. Do akej ostrosti ostríte takto nože? Vieš, je to... Aby sa človek nemusel báť, že potom bude krájať aj vzduch ním. Chodia nám veľmi nepekné fotky. Že ľudia, keď nie sú zvyknutí, tak... Teší nás, že robíme dobre svoju robotu, ale neteší nás, keď nám prídu fotky, že chýba nejaká časť prsta, čo není moc pekné. Jasné. Ale tak bohužiaľ je to naša práca, aby to bolo dokonalé. Ale brusíme od tých 120 do tých 60, niekedy sa podať aj 40. Takže to už sa približuje tomu. Koľko si hovoril, že má tá britva? Okolo tých 40, 60. Aha, čiže to už je poriadne ostré, hej? To už je také, že... Ale samozrejme, treba si uvedomiť, že nie je to nejaká frajerina dať to na takú ostrosť, pretože my sa snažíme tomu zákazníkovi ponúknuť funkčný nôž. Funkčný nôž znamená to, že keď príde za mňou nejaký kuchár, ktorý ten nôž využíva dennodenne, tak ja mu tam nepotrebujem dávať žiletkové ostrie a on mi za 3 dní zavolá, že halo, ale tak už to je tupe, lebo sa mi to otupilo. Lebo čím robíš ostrejší nôž, tak tým vlastne vyšpičkovávaš tú ihlu. A tým rýchlejšie sa vlastne otupí. A ono to veľmi záleží aj od toho druhu ocele, od toho druhu výbrusu. Že treba vedieť tú kategorizáciu, treba konzultovať s tým zákazníkom a dohodnúť sa vlastne, že na čo ten daný nôž používa. Ak viem, že to má na filetovanie, ak viem, že to má na krajanie zeleniny, alebo na tranžírovanie, alebo na iné rôzne úkony v kuchyni, tak podľa toho my mu vlastne robíme ten výbrus a podľa toho aj prispôsobujeme tú ostrosť, aby mu to vydržalo čo najdlhšie, aby s tým bol spokojný, aby to fungovalo tak, ako má. A toto je dobré ináč. Mohli by sme to spomenúť, že ako tým používaním naozaj sa tie nože otupujú, nech sú nabrúsené akokoľvek a ty si to povedal, že vy sa snažíte, aby vydržali najdlhšie, ale nemá teda význam nejaký bežný kuchársky nôž ostriť na ostrosť žiletky, lebo na čo? Ale teda tam asi treba zdôrazniť, že to nie je na večnosť, hej? Keď nabrúsi niekto alebo naostrí, teda aby som sa presne vyjadroval raz nôž, tak to nevydrží väčšine, ale treba to opäť prebrusiť. Ako sa človek môže napríklad doma starať o ten nôž tak, aby mu to vydržalo čo najdlhšie? Je vôbec nejaký spôsob? To je to ostredie, vlastne, ktoré sme spomínali na začiatku. Takže je viacero druhov spôsobov ostrenia. Ten štandardný sú ocielky. Ale to tiež treba asi vedieť. Treba to vedieť a treba s tým byť hlavne veľmi opatrný, lebo není ocielka ako ocielka. Tých ocieliek je veľa druhov. Áno. Treba si uvedomiť, akú mám, či ju mám diamantovú, či ju mám oceľovú, akú má tvrdosť a tak ďalej, lebo oni tiež majú nejakú kategóriu, dokonca sú keramické, drevené a tak ďalej a tak ďalej. Drevené ocielky, to je zaujímavé. Som videl aj také. Taký oxymoron je to, vieš, že drevená ocielka, ale jasné. Podľa toho, aký má nôž, podľa toho si vyberám aj oceľku. Toto je veľký otáznik vždycky aj u kuchárov. Niektorí kuchári dokonca nevedia, ako majú ocielku a používajú a potom sa sťažujú, že ale však ja som si to prebehol na tej ocielke a spravil som 3-4 krát zárez, bolo to fajn a potom už to bolo tu. Takže to je ten problém, že nemá správnu ocielku na ten správny druh ocele, na toho noža alebo tej kategorizácie toho noža. Na to treba dávať bacha. Ale úplne najjednoduchší spôsob, čo je overený, je fakt tá koža. Akože na kožu si naniesť pastu a vylapovať si to na tom a hotovo. To je úplne, že easy peasy a
stačí. Toto môžem potvrdiť a mňa sa teraz veľa ľudí pýta, keď zbadá, že čo robím, buď s nožmi, ktoré mám na rezbárstvo a vyrezávanie tak, alebo teda s kuchynskými nožmi, ale teda nedávno som išiel paradajky krájať a už boli nože v takom stave, že už to nešlo a stačilo naozaj párkrát na tej koži ho obtiahnuť a išlo to zrazu ako po masle, takže... Hovorím, je to taký zázrak. Ale nevie o tom človek, naozaj o tom ľudia nevedia. Ty aj učíš niekoho iného, že podávaš tie informácie, ako si pomôcť napríklad v domácnosti ďalej, ja neviem, akože vo forme nejakých workshopov, alebo nejakých tried, alebo niečo. Chystáme takéto veci už tento rok vlastne spustiť. Zatiaľ to robíme tak neoficiálne, jak som ti spomínal, ale chystáme to oficiálne, nakoľko je veľký dopyt potom a ľudia chcú sa učiť brúsiť, chcú vedieť to naše know-how, chcú mať ostré nože a vlastne chceli by sa dozvedieť veľa o tom, aj o tej japonskej kultúre, o tom tradičnom brúsení na tých japonských nožoch, na tých japonských kameňoch. A začínajú to byť taký trend. Mne to teraz príde, že... A ja mám taký pocit. Že teraz ľudia fakt, že začínajú všetci brúsiť a je to taký... Však ale to je dobré, nechceme mať tupé nože jednoducho v domácnosti. Jasné, určite. Akurát ty prichádzaš o biznis, keď sa to všetci naučia. Ale ani nie, lebo začneme učiť tých ľudí. Hej. Spomenuli sme, že vodné kamene, lebo my sme už viackrát spomenuli ako japonské brúsne kamene, ale ty si hovoril, že vodné kamene, ale existujú teda aj iné. Existujú, že diamantové kamene, sklenené kamene. Aký je medzi nimi rozdiel? Lebo v tomto takisto jeden môže mať totálny guláš. Jasné. Rozdiel je hlavne v materiáli. Materiál, čiže štandardné japonské vodné kamene majú nejakú zlúčeninu, nejakého abrazíva a potom tu máme diamantové, ak si spomínal, tie sú v podstate robené na spôsob diamantového materiálu, ktorý uberá na sucho. Čiže nemusíme používať vodu pri nich. Nemusíme používať vodu alebo nejaký olej alebo niečo také. A potom sú tie sklenené, ktoré tiež fungujú. Dá sa aj na sucho, ale väčšinou sa trošičku aspoň natrú tou vodou, pár kvapiek a dá sa vlastne na tom brúsiť. Čiže je to strašne uhol pohľadu a komu čo viac vyhovuje. Ja som zastanca tej tradičnej japonskej, tradičného japonského brúsenia na tých japonských vodných kameňoch. Takže pre mňa je to najviac. O ďalších špecifikách, ktorým sa venuješ, napríklad aj gravírovaniu, tak o tom sa ešte budeme rozprávať. Stačí, keď ostanete s nami, počúvate Lunchtime a Rádio Viva. Dnešným hosťom je mimoriadne zaujímavý muž Denis Drahovský, ktorý sa venuje brúseniu, ostreniu, lešteniu, ale aj gravírovaniu nožov. Rádio Viva. Lunch s Tomášom Juríčekom. Denis Drahovský je našim dnešným hosťom a toto je mimoriadne zaujímavá debata už posledných 51 minút o brúsení a ostrení nožov, pretože to je presne to, čomu sa Denis profesionálne, už môžeme tak povedať, profesionálne venuje. A teraz mám pre teba hrozne zákernú otázku. No daj. Že aká je to vlastne robota pre teba toto? To brúsenie? Veľmi oddychová. Ale teraz si naštval polovicu Slovenska, teda možno aj väčšiu časť. Už to zasahuje do súkromia trošku, nakoľko tú dielňu máme v rámci domu a tým, že je potom veľký dopyt, tak už musím trošičku riešiť také veci, že priestor niekde a tak, aby to nezasahovalo do toho súkromia, pretože súkromie je súkromie, práca je práca. A deti ešte nechceš, aby ostrili nože takéto? Takto ti ja detská práca, opatrne. 3,5 roka. No veď o tom hovorím. A tá normálne chodí za nami do dielne a seriózne váš zoberie si a kuchynky, nožiček. Dobre, vieš čo, nepreznať viac, ako by si chcel, hej, lebo sociálka nás možno počúva. Pardon. Rada brúsi tiež. Hej, však ako nečudujem sa, ono je to obrovský relax a je to taký skill, je to taká schopnosť, ktorú keď sa človek naučí, tak sa mu zíde v živote, aj keď si myslíme, že nie, že načo, tak fakt áno, veď každý, teda väčšina z nás tej kuchyni minimálne fungujeme. Ale teda ty nebrúsiš iba tie kuchynské nože, my sme sa rozprávali o tých kuchynských nožoch, pretože s tými prichádza skoro každý do styku. Ale čo všetko si brúsil? A ma zaujíma teraz také, že čo najunikátnejšie sa ti podarilo už nabrúsiť, naostriť možno? Alebo pre koho zaujímavého niekoho? Ty si mi spomenul pár takých mien, pre ktorých si už robil. Tak áno, chodia k nám aj už také celebritnejšie mená, čo sa týka gastronómie. Niektorých môžem menovať, niektorých nie. Spomeniem pána Mareka Orta, Ferio Sedláka, Jakuba Bira. Okay. A
aj iní, ale tých bohužiaľ nemôžem spomínať. Dobre, ako zaujíma ma, prečo to mi povieš potom, OK, ale ty si mi spomenul, že aj dokonca ľudia, ktorí vyrábajú nože, že si chodia k tebe brúsiť tie nože a tak ďalej, takže je to krásne prepojené všetko. Áno, Pálinko Blaho. Pozdravujeme. Palové nože, najlepšie nože. Hej, krásne hlavne. Krásne, unikátne. S dušou. Akože on to robí fakt s pani manželkou neskutočne krásne a fakt ja ho veľmi podporujem a veľmi si ho vážim, pretože tiež mi veľmi pomohol. A ono sa to tak začalo nabalovať kontakt na kontakt a hlavne ten pozitívny feedback a tie recenzie od tých ľudí, že sú s tým veľmi spokojní aj s tým prístupom, aj s tým brúsením. Jasné. A čo som najunikátnejšie brúsil, bol asi Skalpel. Skalpel? To bol masaker. Pre koho si brúsil skalpel, prosím ťa? Pre jedného pána. Nemôžeš povedať, no to mi je jasné. Ale kto si dáva nabrúsiť skalpel? Tiež ma to akože prekvapilo a bol to taký challenge. Tak vyskúšal som, strašne som sa pri tom zapotil, lebo nešlo to tak ľahko, jak som si myslel, ale ten výsledný efekt bol. Hej, čiže je už ostrý skalpel, hej? Už mal tie hodnoty také, aké mal mať. Okay. To bol taký ešte komunistický skalpel, ktorý on používal na niečo. Nechcem vedieť ani. Vieš, odíďme preč od tejto debaty. Preto som sa pýtal, že aj sekery brúsiš? Áno, jasne. Lebo akurát si idem zohnať sekeru a teraz ty odporúčaš, že ja si kúpim sekeru novú. Áno. A mám kašľať na ten fabrický výbrus, že mám si ju dať rovno ešte nabrúsiť a naostriť? Naostriť, aby sme boli presní. Sám dobre vieš, že sme sa o tom rozprávali, že keď si ju mal prvýkrát v ruke a keď prišla, že tak ono uvidíš, keď si dáš pocitovo a zapamätáš si ten pocit, jak si ju mal prvýkrát v ruke a si prvýkrát zarezal alebo zasekol do niečoho s tým fabrickým výbrusom versus keď to budeš mať nabrúsené, tak to je 100 a 1. To ti 100% viem Jasné. A také sme spomínali, že katany, alebo čo, to si už niečo takéto ostril, či takéto sa ti nedostalo zatiaľ pod ruky? Mal som príležitosť sa povenovať aj tomuto, ale to je taký dlhší proces. No, to si viem predstaviť. Hlavne na to treba fakt, že mať certifikát. Aha, OK. A ten máš? Nie. Nemáš? Nie, ešte nemám, ale je to jedna z mojich vecí, že do budúcnosti. Ktoré si chcem určite dať spraviť. Ktoré si chcem spraviť a venovať sa tomu. Ja som ti tak akože trošku pozeral tak na prsty, na ruky, že či sú všetky. Áno. A sa chcem opýtať, že... Najväčší problém mám, že keď si neostriam nechty a jak robíš s tým brusnými kameňmi, vieš, tak máš úplne, že špinavé. Áno, ale nemáš, zvládol si to perfektne. Manželka mi vždycky nadal, tak aspoň vidíš do rádia, tak si aspoň ostriaj. Hej, lebo tu je to dôležité, lebo tu ťa všetci vidia. Áno, tak aspoň vidíš, potom budeš hovoriť. A zranenia teda sú bežné, alebo nie sú pri tom ostrení? Vieš čo, najprv som si to všímal a potom už som si to prestal všímať, už som len cítil niečo teplé na rukách vždycky. Jasné. Dobrý pocit z toho brúsenia, hej, to si myslel tým teplým. A skoro som zabudol, ale my sme ešte načali jednu tému a to je gravírovanie. Ja som si všimol, že sa venuješ aj tomu gravírovaniu, nie len teda na rúčky alebo poriske sekier, alebo teda nie rúčky, ale ako nôž má čo? Čepel. Nie, no na čepele, ale to druhé, za čo držíš? Rúčka. Dobre hovorím? Áno. Ja hľadám nejaký odborný názov, aby som bol presnejší a exaktnejší, ale teda takto. Takže keď si chce dať niekto niečo vygravírovať, tak aj tomuto sa venuješ. A je jedno, že do akého materiálu to je? Že teda buď alebo drevo, alebo... My sme to dali ako službu. Jasné. V rámci našeho nejakého cedníka alebo nejakých služieb, ktoré ponúkame, pretože bolo to záujem a tak sme si povedali, že OK. A čo si dávajú ľudia akože vygravírovať na tie nože? Keď si kúpia napríklad nôž nejaký... Neporeš ma. Napríklad. Takéto hovadiny všelijaké, hej? Dátum, alebo také slova. Asi pokiaľ niekto má pre niekoho pripravený darček, tak toto je taký celkom pekný spôsob ešte, ako určite, to zunikátniť. Určite áno. No, Denis, takto, toto bol pre mňa mimoriadne unikátny rozhovor, takže ja ti ďakujem, že si našiel medzi tým ostrením, brusením a leštením čas na to, že si prišiel k nám do rádia a že si nám porozprával a veľa know-how aj odozdal. No a viac sa naučíme, keď raz niekedy možno prídeme k tebe a odozdáš nám ešte bližšie tej informácie. Denis, nech sa ti darí a teda nech to brúsi. Ďakujem aj ja veľmi pekne za pozvanie, bolo to fakt, že príjemné a strašne sa tešil, aj som mal trému, ale musím povedať, že super pocit. Tak pocit. Dúfam, že sme nesklamali. Denis, drž sa, ahoj, čau. Majte sa. Láč s Tomášom Juríčekom.